pre nás štát, ktorý je jednoduchý. Pretože v súčasnosti sme svedkami toho, že štát je najprísnejší práve na tých svojich. Nevidíte ani v Rakúsku, ani v Maďarsku, ani malo kde inde by ste našli štát, ktorý tak tvrdo postihuje či už malých a stredných podnikateľov, či už tých starostov, čo sa týka eurofondov, alebo kohokoľvek. Jednoducho aj obyčajný papier, keď potrebujete od úradov si vybaviť, tak ste limitovaní rôznymi vecami, ani spoločnosť si neviete založiť úplne jednoducho. A práve v tomto vidíme obrovský priestor, kde by sa ten štát mal zjednodušiť a za tie peniaze, ktoré daňoví poplatníci odvádzajú do štátneho rozpočtu, aby dostávali adekvátne služby tomu, čo si zaplatia. A na toto v podstate my máme presný plán, ako to Slovensko urobiť lepším štátom. A presne vieme, že kde a čo by bolo treba urobiť, k tomu sa pravdepodobne dostaneme neskôr, ale teraz by som rada vyzdvihla ešte jednu vec, pretože ten dobrý štát sa tu dá urobiť. A Slovensko dokáže byť dobrým štátom, aj jednoduchým štátom, ale sú na to potrebné dve podmienky, teda splnenie dvoch podmienok. A tie podmienky, ktoré chceme, aby boli splnené, sú v podstate, keď si predstavíte stôl, ktorý je zaprataný všeličím možným, a ten stôl treba vyčistiť. Ten stôl treba vyčistiť a to sú práve tie naše dve podmienky. Jednak zavedenie hodnej zodpovednosti verejných funkcionárov a jednak úplný zákaz, alebo teda vylúčenie účasti schránkových firiem na verejnom obstarávaní. Pretože ten dobrý štát tu dokážeme mať len vtedy, pokiaľ peniaze daňových poplatníkov nebudú odchádzať na Cyprus a do Karibiku, na Belize a kdekade inde do všetkých daňových rajov a nebudú sa lepiť na prsty jednotlivcom, ktorí sa priživujú na systéme a na štáte, ale keď pôjdu skutočne do tých oblastí, kde sú najpotrebnejšie, akými sú školstvo alebo zdravotníctvo, alebo aj mnohé iné. Aj tomu občania rozumie.